Vy sa na integrácii podieľate už každoročne a pravidelne. Čo hovoríte na samotnú myšlienku projektu integrácie? No tak ten projekt samozrejme už má tradíciu a je celkom evidentne overená a fungujúca, takže pripraviť vlastne pre ľudí program, ktorý je zábavný, zároveň vlastne ľudí motivovať k dobrovoľnej zbierke a potom transparentne rozdeliť tie peniaze, ktoré sa vďaka akcii a výberu na smysluplné projekty, tak to si myslím, že nemôže nefungovať a teší ma, že každoročne táto akcia priláka toľko ľudí, koľko priláka, že všetci odchádzajú s veľkým úsmevom. Dnes sme mali možnosť vidieť v rámci integrácie športovú exibíciu, teda aj vy ste sa aj zúčastnili ako hráč, hrali ste. Ako sa vám hralo, aká bola atmosféra? Atmosféra výborná a naše mužstvo bolo veľmi dobré, pretože sme vyhrali, takže sa z toho tešíme. Ale čo je podstatné je, že verím, že sa zabavili ľudia. A mne osobne sa až tak veľmi nedarilo, musím sa priznať, že futbal hrávam len na tejto akcii, takže iba raz do roka a každoročne zisťujem, že môj výkon, neklesá, tak teda maximálne tak stagnuje. Môžeme sa tešiť na vašu účasť aj potom v budúcich rokoch v rámci tohto projektu? Samozrejme, ak vyjde čas, tak veľmi rád prídem. Ďakujem krásne, pekný večer ešte.